Čo mám v tej taške? No predsa korunu. Veď som kráľovna. A teraz úprimne. Od 1 do 10. Ako by si ma ohodnotil? A povedz radšej 10. Lebo ak povieš hociaké iné číslo, ja pôjdem tade a ty tade. 10? Bože, ty si milý. Čo, pane? Podľa vás som 12? Vidíš, ber si príklad. Môžem ťa ľúbiť, ale ak sa ku mne bude správať zle, seba ľúbim viac. Vyberám si seba. Nedovolím, aby sa niekto ku mne správal zle. Že ti prídem namyslená a arogantná. Tak sa postav do rady, Zlatinko. Do rady ľudí, ktorí ma nenávidia. A aj tak všetci vedia, že to je preto, lebo mi len závidíte, aká som úžasná a dokonalá. Nemôžem za to, že tak žiarím. A presne preto ste všetci vy nasratí. Či mám rada pozornosť? Trošku. Prečo, nedáš mi ju? Chápem, ale bez výnimočnosti to nemá zmysel. Musí sa ku mne správať inak. Nejako ku všetkým ostatným. Ak sa nebudem cítiť výnimočná, odídem. Že či som modelka? Nie som modelka, iba tak vyzerám. Niečo mi spadlo na zem. Čo? Nič som neurobila. Ak som pre teba priveľa, nájdi si niekoho iného. Nájdi si niečo menej. Všetko iné ako ja je krok späť. Páne Bože, prečo sa všetci zase na mňa pozerajú? Vidíš to? Musím prestať všetkým pomáhať. Ja som tak štedrá. Chceš aj ty, Zlatko? Potrebuješ sa napapať? Nech sa páči. Som tak dobrý človek. Ty sa snažíš mnou manipulovať. Zlatko, to ti neprejde. Na to som príliš tvrdohlavá a múdra. Ale ja budem manipulovať tebou.